Máš rád pivko? Určite. Hej. Priatelia, ďalšie pokračovanie Marketing Backstage'u. Dneska si tak zalovíme v takých vodách pivárenských, by som to tak povedal. Ešte predtým, keď sa začneme rozprávať s hosťom, tuto nám daj subscribe, aby aj ďalší diel, ktorý budeme robiť, ti neunikol. Aby som v tomto dieli privítal Ronalda Luptáka, marketingového riaditeľa Heinekenu, Slovensko. Čauko. Ahoj. Ahoj, čauko. Ja mám na úvod takú, že úplne odveci otázku, ale musím ti udať, že ty máš rád pivko? Určite. Hej? Si pivár, hej? Že keby že sa delíme, že pivári, vinári, tak ty si skôr pivár. No, akože veľakedy som bol tak napomedzi, ale ono potom, keď človek sa naučí robiť také tie ranné tastingy o 9:00 v rôznych vzoriek a tak ďalej, tak akože sa k tomu pivu vlastne stále človek viac prepracuje, takže dneska keď vlastne si môžem tak úplne spontánne vybrať, tak si vyberám asi prvé pivo. OK, čiže sme sa dostali hneď k prvému benefitu tvojho zamestnania. Ty máš o 9:00 ráno, môžeš testovať piva, aj? Hej. OK. Sú to veľmi veselé meetingy. Na chvíľku vám preruším Marketing Backstage, pozeranie, lebo môžete vyhrať tenisky od nášho partnera Fučo v hodnote 150 eur podľa vlastného výberu. Úplne jednoduché to je tento diel Marketing Backstage'u. Stačí, keď odfotíte to, ako pozeráte Marketing Backstage, dáte si to do Instagram storiesky alebo do postu na Instagrame, označíte mňa, Kamil Aujewski, a každý, kto toto urobí v priebehu prvého týždňa, bude zaradený do súťaže o tenisky v hodnote 150 eur od partnera Foodshop. Pozerajte ďalej, fotite. No, ale na úvod, kebyže ťa mám ešte tak predstaviť, aby ťa široká verejnosť spoznala, tak ty si človek, vďaka ktorému priamo vznikla 7-3? Takže je to moje dieťa. V každom prípade takáto inovácia nemôže vzniknúť kvôli akože jednému človeku, čiže ani akože nemám potrebu brať sa nejaký dramatický kredit, že proste je to iba o mne, alebo nie, proste nebyť proste pôvodného pivného sládka, nebyť vlastne mojich šéfov, a nebyť mojich kolegov, ktorých sa mi podarilo nadchnúť a s ktorými vlastne ako keby pomohli spolu vytvoriť tak fantastické dielo, tak by to nemal šancu nikdy vzniknúť. Mm-hmm. Čiže áno, som, akože považujem 73 ako za moje dieťa, ale nie som jediný rodič. A mňa strašne zaujalo, jak som si pozeral tvoj LinkedIn a kvázi ako keby tvoj životopis, že ty si robil v agentúrach a ja keď som to počítal, tak to vychádzalo nejak, že cca asi 8 rokov si robil v agentúrach. No, tak a rovnaký počet rokov si bol na klientskej strane, lebo ty si išiel robiť ten Sky Europe, potom si išiel naspäť do agentúrneho sveta, teraz si vlastne 4 roky, niečo cez 4 roky v Heinekene. Že kebyže to máš tak ako keby porovnať tieto dva svety, že ten agentúrny a ten klientský, tak tebe asi viac vyhovuje ten klientský, keď si ostal na tej klientskej strane. Ale že čo sú podľa teba také výhody najväčšie v tej agentúre a naopak na tej klientskej strane, že vieš sa nejak takto porovnať? Mne vyhovovala agentúrna strana hlavne kvôli tomu, že človek v podstate principiálne riešiš krém de la krém celého marketingu, čiže marketingovú komunikáciu. To je proste fantastické. Samozrejme, má to výhody, lebo pohybuješ sa vlastne v tom naozaj prostredí, kde je zvýšený počet kreatívcov, je tam proste akože popri tej ťažkej robote, tam je veľká zábava a tak ďalej, ale ako je to veľmi zaujímavý biznis, ale veľmi akoby náročný. No a tá klientská strana, tá je zase možno odpovedala na také tie momenty v agentúre, že proste dostaneš zadanie a vidíš, že dobré, ale že ten produkt není úplne bohviaký a poďme diskutovať s klientom a niekedy jednoducho si dostal feedback, že proste tak OK, tuto sedel klient na predstave, sa tam si to schválili a jednoducho s tým nemôžeš nič spraviť, tak v konečnom dôsledku sa ako keby u teba z toho stane taká trošku frustrácia, že jasné, že robím ten marketing, robím marketingovú komunikáciu, ale v konečnom dôsledku nemám šancu ovplyvniť ten produkt. A to je vlastne ako keby tá pozitívum tej druhej strany klienta. Ale vždy je super, keď máš tú agentúru ako partnera a keď aj tá agentúra má zase klienta, pre ktorú môže byť partnerom, to je super. Vtedy môžu vznikať výnimočné veci. Hej, myslíš si ale, že
že by si sa dostal na brand manager pozíciu napríklad v K-Europe bez toho, aby si mal skúsenosti v agentúre? Ja som vlastne v podstate ešte predtým, ako som robil v agentúre, tak som bol v podstate novinár a keď už som po nejakom tom čase mal pocit, že sa neposúvam ďalej a začal som tak nejak akože cítiť, že ten marketing je taká tá akože vec, ktorá ma ťahá značky, že mi strašne akoby imponujú, tak práve akože moja kamarátka mi vtedy povedala, že proste ak sa chceš naozaj niekam posunúť a naozaj ak sa chceš veľa naučiť, tak proste jediná cesta je akože ísť do agentúry, alebo tá najlepšia cesta je ísť do reklamnej agentúry a ako v zásade to musím potvrdiť, lebo naučíš sa proste projektovo plánovať, naučíš sa rozpočtovať, naučíš sa vlastne ako keby vnímať, čo je nejaké kľúčové posolstvo, naučíš sa proste pričuchneš stratégiám, k veľa vecem, ktoré vlastne ti ako keby vytvoria taký akože komplexný názor na to, alebo komplexný taký, ani nie že názor, ale možno taký knowledge, že ako vlastne fungovať. Ja keď som ti predtým začením povedal, že tak rýchlo si postupoval v rámci Heinekenu, že za tie 4 roky si, lebo ty si tam vlastne nastúpil ako group brand manager. Mm-hmm. Čiže si bol vlastne brand manager pre všetky sub-brandy Heinekenu, či? V podstate ten tým bol vtedy rozdelený tak, že boli dva group brand manageri, ja som mal na starosti to prémiové portfólio, čiže v zásade Zlatý Bažant v tej celej svojej šírke od Alko cez nealko pivo a Alko až po 0-0 Radlery a takisto som vlastne mal pod sebou Strongbow a neskôr Lišek z Osadu, čiže vlastne Cider ako prémiové značky takisto. No a za 4 roky, kde si vám marketingový riaditeľ, čiže šéfuješ v podstate všetkým značkám v rámci marketingu. Áno. Aj trade marketing dokonca. Aj trade marketing. Aj prieskumy a inovácie. A tebe sa to nezdá rýchlo za 4 roky v takej veľkej firme? Lebo keď som to povedal, tak si tak zatvoril, že fakt, že rýchlo. Tak ja sa na to pozerám z hľadiska ako keby ani nie firmy, ale z hľadiska ako keby že mňa ako osoby a predsa akože nemám 18 rokov a tá moja kariéra sa nejakým spôsobom vyvíja, že naozaj, že najskôr ako keby z čisto človeka z reklamnej agentúry som sa dostal vlastne ako keby na stranu klienta, robil som skôr tú marketingovú komunikáciu a potom vlastne tou group brand manager pozíciou som mal šancu vlastne ako keby načať do tej segmentovej časti, čiže segment produkt a naozaj naučiť sa robiť veci, o ktorých som si myslel, že možno ani nie sú má parketa, že ani niekedy nebudem vedieť. A z tohto pohľadu mi to nepríde nejak akože dramaticky rýchle a plus ešte medzi tým som si stihol odbehnúť do Amsterdamu. Takže tam som bol vlastne 9 mesiacov na globálnej cider pozícii. Tak Heineken je akože z tohto pohľadu naozaj, že áno, dynamická firma. Ja som veľmi rád, že som dostal tú príležitosť vlastne robiť pozíciu marketingového riaditeľa. A neviem, podľa mňa v pohode časom, nejak som okay. si to analyzoval. Ja som akože to nemyslel teraz, aby to nevyznelo, že jak rýchlo si to dosiahol, to vôbec. Ja len, že ako to vnímaš ty. Máš v rámci Heinekenu nejaký obľúbený brand? No, to je veľmi ťažká otázka, lebo vlastne to, akoby v tej novej pozícii som veľmi krátko a dnes mám vlastne na starosti celé to portfólio, čiže vlastne všetky značky sú vlastne ako keby, nazvime to, že moje deti a človek by mal rád rovnako všetky deti, takže mám, ale samozrejme nedá sa úplne vymazať ten akoby vzťah špecificky asi k značke Zlatý Bažan. Tam som dostal príležitosť vlastne tú značku naozaj výrazne zmeniť a to sa veľmi podarilo, takže asi Zlatý Bažan je také najobľúbenejšie dieťa. Nemám od neho mal som akože, musím sa priznať, že dokonca akoby keď som bol na pohovore, tak prvá vec bola taká, že som sa pýtal vlastne môjho vtedajšieho šéfa, že a dá sa zmeniť značka Zlatý Bažant, alebo dá sa zmeniť receptúra a vtedy som si tak povedal, že dobre, že tak buďme asi sa rozlúčime, bolo to akože naše posledné stretnutie, ale tak nejak to zo mňa vyletelo a práve akože David, môj vtedy potenciálny šéf mi povedal, že práve akože to sa priamo očakáva a tak musím povedať, že bol som rád, lebo vlastne akože mal som šťastie aj v tom, že som nastúpil do obdobia, kedy vlastne naozaj tie zmeny boli vítané a tým pádom som mal veľkú podporu v tom zmeniť značku, jej v podstate základné nejaké
prvky, akoby logo, pozicioning a dostať sa k novej agentúre a prísť s inováciami a neviem, čo som spomenul, packaging design, ale akože to je jedna z tých super vecí. A toto sa prečo dialo Zlatému Bažantu vtedy? Ten brand nejak stagnoval, alebo aký tam bol nejaký problém? Tak podľa mňa každá značka by sa mala nejakým spôsobom vyvíjať v čase a Zlatý Bažant je taký špecifický v tom, že v podstate celá tá história tej značky je postavená na inováciách od 69. roku, kedy tá značka vznikla. No a vlastne to posledné obdobie, ako keby, nechcem to nazvať, že predo mnou, ale, ale tá značka sa vlastne ako keby dlhšie obdobie vlastne nosila claim Svetové slovenské pivo. A ono, nemôžem povedať, že to bolo zlé, ono to bolo vlastne veľmi relevantné v tej dobe, kedy vlastne sme sa ako keby stávali súčasťou Európskej únie, Európskej menovej únie, NATO a tak ďalej, že ako krajina sme mali veľkú ašpiráciu sa vlastne ako keby dostať von do sveta a ukázať to, čo je najlepšie v nás. Aj tá komunikácia bola akoby, že veľmi relevantná v tom nejakom danom období, ale problém skôr nastal v tom, že tá značka proste zrazu akoby nejaký, tento koncept fungoval asi 7 rokov a nikam sa ako keby neposúval ďalej. A myslím, že tá značka sa trošku tak akoby, že zapozerala sama do seba, čo sa bohužiaľ mnohým značkám stáva. A trochu aj strátila taký ten akoby pohľad z realitou, že už potom začali presne také tie. My sme sa stali členom EÚ a všetko začalo fungovať fajn, len možno, teraz nechcem povedať, že sme vytriezveli, ale skôr ako dosiahli sme ako krajina strašne veľa a potom sme sa zrazu ako keby prirodzene, ako mnohé ďalšie krajiny v rámci Európskej únie začali proste podľa mňa tak hľadať takú tú našu identitu v tom globálnom svete a zrazu tá svetovosť začala byť nevýhodou. A ľudia začali, a ten trend naozaj aj dneska pokračuje, začali vyhľadávať skôr také tie domáce veci a začali sa možno aj obzerať a hľadať svoj pôvod a naozaj zrazu si uvedomia, že ten pôvod je podstatne dôležitejší v tomto momente, v tom veľkom svete a tá značka to nerobila, to znamená, že proste strácala tú relevantnosť a práve preto sme ju vlastne ako keby zmenili a Svetové slovenské pivo sa vlastne zmenilo na my to nazývame positioning homemade originality, čiže ako keby taká domáca originalita. Vrátili sme sa komunikačne pozicioningovo naspäť na Slovensko priamo do Hurbanova a naozaj akože snažíme sa postaviť celý ten príbeh na tom, že sme naozaj tak, ako sme mali voľakedy claim to najlepšie, čo doma máme. A máme takú tú, snažíme sa byť naozaj naspäť autentický a prinášať inovácie, ktoré sú relevantné a byť proste tu doma. Dobre, a ty si v jednom rozhovore v rámci kontextu 7.3 si povedal, že nebolo to priamo na to, ale povedal si tam, že nebojte sa veriť svojej intuícii, že prieskumy sú dôležité, ale mali by byť skôr taký akože disaster check a že počúvajte okolie a pozorne sledujte situáciu na trhu. A teraz, že to bolo aj niečo, čo ste zažili pri 7.3, že mali ste nejaké prieskumy, ktoré neukazovali nejak jednoznačne, že toto je najlepšia cesta, alebo mali ste nejaké prítesty, ktoré boli také, že vlážne výsledky a ste povedali, že ideme do toho a vypalilo to úplne, alebo. To bolo skôr tak, že my sme videli, že akoby ten retrotrend existuje a funguje. Tak sme si povedali, že poďme do toho, akurát sme do toho vlastne ako keby vniesli podstatne viac. Paradoxne to sa ukazuje v dnešnej dobe, že tá propozícia je úplne dlhodobo vlastne ako keby udržateľná, lebo pre nás akoby nebolo dôležité iba to, že ako tá fľaška vyzerá, ako to logo vyzerá, keď sme vlastne našťastie sa mali k čomu vrátiť. Ale bolo pre nás dôležité, aby celá tá propozícia a vrátanie toho piva vnútri vlastne boli totálne autentické retro. Čiže autentické retro, to je to akože ten kľúč. Čo sa týka vlastne prieskumov samotných, tak v tomto konkrétnom príklade sme mali intuíciu v tom, že vlastne vidíme, že je tu nejaký trend. Videli sme, že vlastne akokoľvek sme rozoberali tú tému, tak akože každému sa tak nejak rozžiarili oči, lebo vlastne ten akoby retro Zlatý Bažant je stále akoby veľmi pozitívne vnímanie v očiach ľudí. A keď sme pristúpili k nejakému testu, tak to nebolo o tom, že by sme riešili proste nejaké, ja neviem, že 4 koncepty a jedno z toho by bolo retro, ale skôr sme si to povedali tak, že pozrime sa na to, že čo je vlastne keby taký ten disaster check, že čo môže, čo nemôže fungovať. A zobrali sme si vlastne ako keby
boli to focus groupy, zobrali sme si vlastne viacero, také dva typy, akoby dve rôzne skupiny. Jednak boli to naozaj, že mladí ľudia, alebo, a druhá skupina boli takí tí už pamätníci, niečo ako ja, starší, ktorí si to aj teoreticky, aj prakticky mohli pamätať. A tam sme vlastne si vyskúšali veci. Vyskúšali sme si napríklad to, že sme videli, že pre mladých ľudí to bolo čisto, že wow, to je retro, to je cool, proste strašne sa mi to páči, to fľaška, keby som ho videl v obchode, okamžite si ju kúpim. No a práve tí starší, pre nich akože to bolo, že wow, to je retro, to sa mi páči, to by som si kúpil, tak ešte tam bol ten ďalší rozmer a to bolo, že Ježiš, pamätám si túto fľašku a zrazu akože sa ti začnú vynárať strašné spomienky na to detstvo, strašne milé spomienky na to detstvo a vlastne na celé to obdobie. A to sa práve dialo, to bolo fantastické. No a potom plus ešte boli k tomu také tie akože veci, kedy sme zistili, že sú niektoré veci, ktoré vlastne vôbec nemôžeme ani nechceme otvoriť v tej komunikácii, lebo spomienkový optimizmus je fajn, ale ako náhle sme začali ľuďom ukazovať také tie že obrázky, že bol nedostatok tovaru, že bola nejaká Spartakiada, boli pionieri, bol socializmus a tak ďalej, tak akože to už boli momenty, kedy vlastne ľudia akoby spozornili a ako keby boli si schopní uvedomiť, že tá doba mala nielen to pozitívne, čo si pamätáme a chceme pamätať, ale mala aj tie zlé veci. Takže vlastne pre nás to bol disaster check v tom, že sme si vlastne boli schopní zadefinovať, že čo sú veci, ktorým sa chceme aj v celej tej komunikácii vyhnúť, aby vlastne to, čo tam ostáva, bol vlastne spomienkový optimizmus za tie pekné veci. Čo považuješ za väčší úspech v rámci Heinekenu za posledné roky? Že či je to 7-3 alebo 0-0 Radler? No, je to ťažká otázka, lebo to no, v podstate dnes tá značka Zlatý Bažan je primárne postavená na týchto dvoch práve inováciách, čiže ono sa ani nedá povedať, že jedno alebo druhé, lebo obidve dohromady proste dávajú veľký zmysel a sú akože takým tým najväčším driverom pre alebo aj to, na čo sme proste totálne asi najviac hrdí v rámci firmy. Uh-huh. Aj to, čo je vlastne ako keby najprémiovejšie. Skôr si myslím, že ono fungujú akoby jedno vedľa seba a jedno druhé, že ono to ako keby sú to také dve stabilné nohy a paradoxne vlastne keď sa vrátim k tomu nášmu pozicioningu, že domáca originalita, tak vlastne ako keby Zlatý Bažant je kombinácia a vždy bol kombinácia vlastne také tej akože tej tradície a zároveň inovácií a pre mňa 0-0 Radler je vlastne symbolom inovácie a práve Zlatý Bažant 73 je práve ten symbolom tej tradície. Takže spolu dohromady dávajú totálny zmysel pre značku. To má logiku, hej. Chodíš ešte na točenia reklam? Ešte áno. Tá televízna produkcia ma vždy tak akoby bavila asi úplne najviac, že príde mi taká najzaujímavejšia a dodnes akoby ten televízny formát je aj v tom Mediamixe zatiaľ taký ten akože najdôležitejší, takže je to také, že už by som ani nemusel, ale v podstate chcem, lebo akože popri tých všetkých meetingoch občas treba aj mať aj takéto stretnutie, akože a neviem, čo úplne nevyhnutne vypnúť, ale skôr sa ako keby inšpirovať takým tým akože iným kreatívnym svetom a byť pri tých veciach, kedy sa vlastne ako keby to dielo tvorí komunikačné. Vy musíte ale spolupracovať s veľmi veľa agentúrami, nie? Že neviem, či veľmi veľa, ale s viacerými áno. Koľko máte značiek pod sebou? Každá značka má vlastnú agentúru, či niektoré agentúry? Nie, každá značka vlastnú agentúru, ale akože z hľadiska ATL-ka rozvojach asi najväčšiu spoluprácu aktuálne máme s Viktor Lobarnet, lebo Viktor Lobarnet robí vlastne Zlatý Bažant a Corgoň. Made by Vaculík, ktorí vlastne robia Strongbow a Líšeka z Osadu. Plus vlastne robíme ešte s ďalšími agentúrami, plus Betel agentúra, Apple Pay napríklad a digitálne veci. Takže tých agentúr je viac, pozrieš teda mediálna agentúra, ale je to asi aj prirodzené, lebo ani podľa mňa nie je zdravé, aby jedna agentúra robila všetky značky. OK, ja to tu premostím na jednu otázku, ktorú sme dostali na Facebooku, respektíve ty si ju dostal. Adam Polakovič sa pýta, ako v Heinekene riešite stratégiu rôznych značiek, aby ste čo najlepšie optimalizovali kanibalizáciu medzi sebou? Tak je to portfolio management, čiže ako nemyslím si, že to nejaký akože rocket science, alebo že by to nerobili iné značky. Áno, samozrejme je to iná situácia, ako keby, ja neviem, keď som v minulosti robil Voltu, že Auto je proste firma, ktorá má jednu značku a tú kľúčovú, ale
akože s tým, že spravujeme viacero značiek, tak logicky musíme si definovať aj ich rôzne cieľové skupiny, rôzny price point a rôznu distribúciu na to, aby sme vlastne presne spravili to, že každá značka vlastne mala vo svojom v tom portfóliu svoj zmysel. Ty si už viackrát spomenul ten Amsterdam. Ja toto mám aj, túto to mám napísané. Ty keď si tam bol, ty si tam bol 9 mesiacov a ty si tam bol, že Cider Marketing Manager. Mm-hmm. Globálny. Áno. Mal som na starosti vlastne marketing troch značiek globálnych. Ako si sa dostal do toho Amsterdamu? Že bolo nejaké globálne výberové? Alebo to bola nejaká stáž kvázi v rámci Heinekenu? Alebo že... No, úplne na začiatku bolo vlastne to, že nás akoby firma veľmi podporuje v tom, aby sme ako keby si vyskúšali aj takú tú medzinárodnú kariéru alebo nejakú medzinárodnú skúsenosť. Mm-hmm. To je niekde úplne na začiatku a ako my Slováci v realite sme v tom nie veľmi dobrí, lebo pre nás je strašne dôležité taká tá akože domáckosť, rodina a proste nechceme veľmi cestovať, takže ja som bol ako jedna z takých akože výnimiek v rámci Heinekenu. Mm-hmm. A tá príležitosť bola vlastne zástup na Matersku v realite. Mm-hmm. A interné výberové konanie, ktoré vlastne robil globálny Cider team a ja som dostal príležitosť, tak som si odbehol do Amsterdamu. A hodnotíš to veľmi pozitívne asi? Hodnotím to veľmi pozitívne. Ten medzinárodný rozmer je strašne zaujímavý, lebo som musel pochopiť a naučiť sa vlastne pracovať s rôznymi kultúrami a naučiť sa komunikovať vlastne s ľuďmi fakt, že z celého sveta, z rôznych kútov. Takisto aj v tom, akoby v tom globálnom týme je to proste úplne iný rozmer, že túto samozrejme si môžeš vymysleť veci, ale si musíš aj zexekuovať. Na druhej strane, akože ten globálny tým dokáže, akoby sa od neho očakáva, že prinesie možno nejakú takú víziu tej kategórie alebo posun značky. Ale samotní vlastne ako keby ľudia, ktorí robia v globále, nemajú ten konečný vplyv na to, aké objemy dodajú jednotlivé krajiny a tak ďalej. Ty si tam spolupracoval aj s agentúrami nejakými globálnymi v rámci tohto. A to boli nejaké top svetové agentúry? Ja som mal špecifickú situáciu v tom, že asi ten najväčší objem mojej práce bol pri práve tej značke Orchard Thieves a tá značka je vlastne špecifická v tom, že vlastne tie ako keby to nazývame, že assets, čiže vlastne ako keby naozaj tá celá tá finálna komunikácia sa deje na trhoch. Uh-huh. Čiže že nie je to taký ten klasický model, že my si ako pri Strongbow napríklad, že globálne vznikne nejaký televízny spot, ktorý sa potom kaskaduje ďalej a tam sa ako keby používa. Uh-huh. Funguje ten model tak, že my sme definovali nejaký, my sme to nazývali, že freedom within framework, čiže sme zadefinovali vlastne nejaký akoby guardrails, proste nejaké možnosti, kde sa tá krajina môže uberať a potom vlastne ako keby jednotlivé trhy si mohli veľa vecí uspôsobiť na vlastne na svoje potreby, či už to bol proste price point, či to bola vlastne možno nejaká fine tuning receptúry, názov značky, ktorý vlastne vychádzal síce z nejakého formátu, ale akože tam bola sloboda plus vlastne v rámci toho aj všetky tie aktivácie, komunikácie a tak ďalej. Ja som to priamo nevytváral, ale v tomto prípade vlastne tá najväčšia pridaná hodnota bola vlastne ako keby naučiť ľudí, tých brand manažerov z celého sveta, od Južnej Afriky cez Nový Zeland až po proste Írsko a Slovensko, aby vlastne ako keby spolu komunikovali a vymieňali si tie skúsenosti a učili sa navzájom a inšpirovali sa vlastne akoby tak, aby nevytvárala každá krajina, ako keby sme to nazývali, že proste znovu objavovala koleso, lebo to nedáva zmysel. Takže vlastne moja úloha bola, teda to, čo som ja tam vytvoril, bola Community of Thieves, keďže Orchard Thieves. Uh-huh. A to nebolo tým pádom, akoby, aby som ti odpovedal, tak ako ja viem strašne zložiť odpovedať na otázky, tak to nebolo o tom, že mám jednu veľkú agentúru medzinárodnú, ale vlastne tá robota bola trošku iná. Ale robil som podľa nejakých guidelinov. Uh-huh. Bolo to veľmi zaujímavé a dokonca vlastne v rámci Heinekenu to bolo hodnotené akoby, že tým globálnym komerčným tímom veľmi pozitívne. Ja som dokonca ten case v rámci Heinekenu prezentoval na rôznych fórach a dokonca to bolo označené ako možno akoby, že taká tá cesta, ako do budúcna by mohli fungovať tak naozaj, že medzinárodné globálne značky, tak to
keď som išiel vtedy do toho Amsterdamu, tak som si naozaj nemyslel, že sa mi podarí niečo takéto vytvoriť. Dáme otázku ešte, čo sa pýtajú ľudia, lebo pýtal sa ťa Milan Rybovič. Akože bavili sme sa tu o tom, že ako si ty začínal, hej, to sa aj on chcel pýtať, čiže to už je zodpovedané podľa mňa, ale má takú otázku, že čo by si teraz odstupom času spravil inak v rámci skúsenosti v marketingu alebo v rámci tej svojej kariéry? Že je niečo, čo by si urobil inak? Nikdy som sa na to nepozeral takto. Skôr sa na to pozerám, že vlastne keď sa tak obhliadnem dozadu, tak akože snažím sa si ako keby zo všetko zobrať nejaké poučenie, alebo naozaj, no poučenie v zásade. Všetko malo svoj význam vlastne v tom danom momente. V tom momente, hej. Každá skúsenosť je vlastne len, akože vnímam ako pozitívnu a sa snažím si z toho zobrať vlastne akože nejaké ponaučenie, no. Čo môžem využiť ďalej. Ty si si normálne, že chcel splniť svoj sen, že proste ideš šoferovať električku, tak si si spravil vodičak a teraz to robíš normálne pre dopravný podnik. Áno, akože keď som bol malý, som akože vždy tam tak vpredu stával a vždy ma tak strašne zaujímalo, že čo proste, ako by obdivoval tých vodičov, že vlastne čo tam stlačujú, aké kombiky a jak to celé funguje. No a potom sa mi to tak logicky ako by trošku vzdialilo, lebo predsa len akože som išiel študovať a začal som proste riešiť proste ten marketing ako keby, alebo teda tento biznis, no a už som aj neveril, že sa k tomu nejak dostanem. A potom som zrazu dostal taký ten impuls a keď som sa do okolnosti vracal z Amsterdamu, tak som dostal vlastne príležitosť, že idem si splniť detský sen a idem do autoškoly dopravného podniku a spravím si vodičak na električku. A som sa tam vlastne sa mi akoby podaril normálne zamestnať, čiže normálne som zamestnan akoby na brigadnický úväzok zamestnanec dopravného podniku. Normálne som dostal uniformu teda a potom som vlastne akoby sa dostal na normálnu linku, čiže som vlastne absolvoval minimálne 50 hodín že v zácviku, čiže som mal vedľa seba senior šoféra, ktorý mi vlastne akoby radil v tej reálnej premávke a keď som toto celé absolvoval už na reálnych linkách s reálnymi cestujúcimi, tak potom jedného dňa nastal ten moment, že som išiel sám. Vyfasoval kľúče od električky a išiel som sám. OK. A výplatu dávaš dobrému anielu. Áno. Lebo som si tak povedal, že presne, že akože zhodou okolností potom som až začal čítať Good is the new cool, ale som si tak nejak uvedomil, že pre mňa je, akože mne to dáva neskutočnú energiu, to, že už len ten moment, že sa mi podarilo splniť detský sen, mne to dáva veľa energie, ale ja by som vlastne tú energiu ako keby chcel posunúť ďalej, lebo mám svoj plat v Heinekene a toto je niečo návyššie, samozrejme je to symbolické aj vzhľadom na akože minimálny úväzok a tak som si povedal, že ja som šťastný, že môžem šoferovať a tak budem strašne šťastný, ak vlastne tie peniaze, ktoré z toho dostanem, môžu pomôcť niekomu, kto tie peniaze naozaj reálne potrebuje. Toto je super, toto by sa mohli ľudia inšpirovať a nájsť niečo veľmi podobné. Pýta sa ťa Honza Marcinek, že Heineken používa vlastný systém hodnocení reklamných kampaní zvaný Ladder. Používa sa to iba na Heineken alebo aj na iné produkty z portfólia? A ešte doplňujúca otázka, že či tento systém používate aj na Slovensku? Používame ho aj na Slovensku, používame ho vlastne celosvetovo v rámci Heinekenu, ale ten princíp, ono to znie strašne zložito a akože človek by očakával za tým nejaký akože zložitý, sofistikovaný systém, brutálny software, ktorý proste chytí 200 parametrov a z toho proste akože niečo vypadne. Ale v zásade je to akoby takéto poradie, myslím, že je to od 1 do 10 a každý ten ladder, ten akoby, že ten stupienok v tom rebličku vlastne má nejaké pomenovanie a vlastne každá v podstate funguje to na to, aby sme si vedeli aj v rámci celého sveta, aby sme si rozumeli, ale je to vlastne ako keby aj pre internet týmy zaujímavá vec, akože napríklad je u nás lokálne, že vždy si vieme pozrieť nejakú reklamu a môže to byť konkurencia, môže to byť naša reklama, môže to byť úplne iný biznis a vždy si vieme povedať, že či proste tá reklama boli vyhodené peniaze, alebo či to bola reklama, ktorá bola naozaj tak priam až ikonická, že vlastne ako keby si ju budú pamätať najbližšie generácie a o tom je vlastne ten rebríček. Dobre, a čo sú tie parametre, že dostanem sa
Alebo že to sú pomenované tie stupienky nejak? Alebo... Nie, hej, sú pomenované. Aha, čiže ten úplne hore je, že top reklama, ktorú si všetci zapamätajú, ikonická reklama a ten spodok boli vyhodené peniaze. Presne, asi tak nejak zhruba. Mm-hmm. Zhruba, hej. OK. Priatelia, ešte takto na záver iba pripomeniem tú súťaž. Tenisky v hodnote 150 eur od nášho partnera Foodshop podľa vlastného výberu. Stačí, keď odfotíte normálne váš počítač, telku, telefón, to, kde to pozeráte, dáte si to na Instagram, do postu alebo do storiesky, označite ma Kamil Aviesky. Každý, kto to urobí prvý týždeň, odkedy je tento Marketing Backstage vonku, tak je zaradený do súťaže tenisky v hodnote 150 eur od nášho partnera Foodshop. Poď do toho. Ale nezabudni aj skomentovať toto video, že čo si myslíš o tej komunikácii 7.3. Podľa mňa veľmi dobré, aký je tvoj názor na to. Napíš dole. Na záver, my tu vždy máme dve také veci, ktoré chceme. Jedno je, že či môžeš povedať nejaký svoj fail? No, fail, ono je to tak ako asi ťažko, lebo vždy môžem niečo vnímať ako fail, alebo môžem to vnímať ako dobrú skúsenosť. A to je otázka pohľadu, ale akože keď by že ma naozaj fakt, že nútiš, že fakt, že musím povedať, tak neviem, no možno... Je to fail, ktorý sme spravili my ako značka alebo ako firma a to bolo v rámci Zlatého bažanta sme mali takú limitovanú edíciu Tmavé nealko. Aj sme ho tak zasadili do toho Urbanova, bolo to všetko také tak akoby, že jednoduché, aj sa to odohrávalo v takom tom kultúre ako keby a tak ďalej. A potom sme to akoby natočili, aj keď teda nie priamo ja, lebo ja som bol vtedy v Amsterdame, ale kolegovia mi teda poslali offline na schválenie a ja som dostal infart, lebo taká tá pomyselná hranica medzi tým, kedy je to akože to príjemné malé mestečko so svojimi špecifikami a kedy už je to totálna sedlačina, je strašne tenký, naozaj ten ľad je strašne tenký a tu sme sa dostali do naozaj totálnej sedlačiny, takže si pamätajú akoby môj výrok dodnes, že vlastne ten spot bol lacný ako borovička v staničnom bufete a nedokončili sme ho, ani sme ho neodvysielali, lebo by som to asi úplne že neprežil. Akože myslím psychicky. takže to bol asi taký ten fail. No. Čiže, a také poučenie, čo ste si z toho zobrali? To zásadné poučenie je asi o tom, že treba sa stále mysleť na ten akoby pozicioning značky a neuletieť, to je naozaj kľúčové. A na druhé naozaj poučenie je také, že vždy, aj keď akoby, že už natočím nejaký spod alebo už čokoľvek, keď spravím, že v akomkoľvek momente proste má zmysel zdvihnúť ruku a povedať, že vážem ja, ale že toto je fakt mimo, lebo nikomu a ničomu by to nepomohlo, tak a v tom momente treba naozaj sa postaviť a povedať si, že jednoducho... Okay, toto von nepôjde. To nepôjde. Dobre, a posledná vec, ktorú by som chcel teda od teba, že keby si mal tým ľuďom odporučiť, že môže to byť čokoľvek, že čo by si niečo také odporučil ľuďom? Ja by som ľuďom odporučil ako keby dva prístupy, také tie naozaj že osobné. Jedna vec je pokora a druhá vec je taká tá snaha ísť akoby cez možno až vlastné hranice. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, ja ti poviem ešte takto na svoju ruku. Ďakujem. Ďakujem. Priatelia, ďakujeme, že ste dopozerali Marketing Backstage až sem do konca. V prípade, že ste na začiatku nedali subscribe, tak nám ho môžete dať a tešíme sa, že si s nami pozriete aj ďalší diel. Čaute.